Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho dielu z Minecraftu. Ja vás vítam, ja som Jojo Band a sme na Muniocrafte. Ja sa vám teraz tak predstavím, toto je také video narýchlo. Toto je prvý, zároveň posledný. Toto je prvé videjko a zároveň posledné. Takže sa vám teraz len tak predstavujem, to som ja, v plnej kráse. A ja sa volím Muniocraft. A takže tak. A ja sa s vami teraz hneď lúčim, lebo toto bolo len také video na predstavenie. Takže to video sa bude volať prvé videjko. Predstavenie Muniocraft Jojo Band. Takže ja sa s vami lúčim a čus.